vojna samotná, nedá sa to identifikovať. Je ťažké nám rozprávať, čo sme tam zažili, ľuďom, ktorí tam s nami neboli. Do Afganistánu sme určite nešli si robiť zárezy na pažbu. First Avenue cordon at the first compound should be conducting call-out in approximately 4 mics. Have a copy. Nikto mi nedá taký plat, aby som toto išiel robiť. Nikto mi nezaplatí to, že som mohol sa pozerať na to, ako vedľa mňa môj kamarát alebo môj spolubojovník je v ťažkej situácii alebo ťažko zranený, alebo nedá Bože zomiera. To sa nedá zaplatiť.